sú opustení, tak sa vydávajú na lov. Pomer žien a mužov 3:1. Zhoda okolností ich privádza na nesprávnu loď. Je to pláva gejov, Jerry! Akoby zázrakom... Ó, môj Bože! ...sa omyl mení na fantastický triumf. Môžem sa zmeniť na besniaceho heterosexuála. Dvaja lovci žien vyrazia... ...plnou parou vzad. V sobotu o 23:05 na Jojke.